Za každého Farmacy influencera, ktorého sponzoruješ, môžeš získať skupinový bonus. Čiastka, ktorú zarobíš, sa zakladá na rozdieli medzi tvojou percentuálnou úrovňou a percentuálnou úrovňou influencerov z tvojej prvej generácie. Povedzme, že máš 200 vlastných bodov a 5600 bodov zo štruktúry. Tvoja úroveň bonusu je 25%. Eva, ktorá je v tvojej prvej generácii, má 200 vlastných bodov a 2000 bodov zo štruktúry. Jej percentuálna úroveň je teda 15%. Skupinový bonus, ktorý získaš, je tvojich 25% mínus percentuálna úroveň Evy, čiže 15%. Takže obdržíš 10%. Teraz túto hodnotu vynásob počtom bodov zo štruktúry Evy, čiže 2000. Získaš skupinový bonus v hodnote 200 eur. Najlepšie na tom je, že získavaš skupinový bonus za každého Farmacy influencera, ktorého sponzoruješ. Potrebuješ viac informácií? Kontaktuj svojho sponzora.